Spoločnosť Fresenius Medical Care už viac ako 20 rokov poskytuje služby v oblasti liečby zlyhania obličiek. Za ten čas sa prepracovala na popredného svetového poskytovateľa produktov a služieb pre pacientov s chronickým a akútnym zlyhaním obličiek. Pôsobí v 31 dializačných strediskách po celej Slovenskej republike. V Trnave je v areáli nemocnice v samostatnej budove. Momentálne máme okolo 90 pacientov, ktorí sú zaradení v chronickom dializačnom programe, plus pacienti, ktorí navštevujú ambulanciu v preddiazačnej starostlivosti. Zabudnite na izby, na ktorých je viac ako 10 pacientov. Fresenius Medical Care, nadnárodná spoločnosť, má podmienky, štandardy a kvalitu nastavenú rovnako. Ako v Trnave, tak na celom svete. Pacienti si oddychnú v samostatných boxoch so štyrmi lôžkami. Každý pacient má svoj televízor a možnosť pripojenia na Wi-Fi, takže buď si pozera televíziu, alebo si sleduje svoj tablet, alebo počítač, alebo si robí nejakú prácu. Budova spĺňa vysoké hygienické štandardy. Samozrejmosťou je kvalitná vzduchotechnika. Každá sestra má vlastný počítač, pracovné oblečenie a obuv, ktoré zabezpečuje spoločnosť. Veľkou výhodou je vyhradené parkovacie miesto. Každá sestra, ktorá k nám príde, má trojmesačnú nástupnú prax. Počas trojmesačnej nástupnej praxe ju sprevádza skúsená dializačná sestra, ktorá je vlastne celú dobu oporou. Všetky naše sestričky majú urobené špecializačné štúdium v starostlivosti o dializovaných pacientov. Keď som prišla sem na pohovor a ukázali mi priestory, tak sa mi veľmi páčilo, aká je tu čistota, Nepracujú sa tu celé nočné, pracuje sa teda do jednej hodiny ráno a ešte máme voľné nedele napríklad. Ak chcete pomáhať ľuďom na ich ceste k uzdraviu, pracovať v čistých a príjemných priestoroch s najmodernejšou technikou a v nadnárodnej spoločnosti, neváhajte a prihláste sa už dnes. Veľmi radi by sme medzi nami privítali nových spolupracovníkov, pretože sme mladý kolektív, myslím si, že milý kolektív, všetci si tu rozumieme, môže to byť sestra s praxou, sestra bez praxe, s ukončeným stredoškolským vzdelaním alebo s nižším aj vyšším vysokoškolským vzdelaním. Noví zamestnanci dostanú po uplynutí trojmesačnej skúšobnej doby jednorazový náborový príspevok vo výške dvojnásobku základnej mesačnej mzdy. Viac informácií dostanete priamo v priestoroch FMC Dializačnej služby SRO na ulici Andreja Žarnova 11, lomka 8915 v Trnave.